Celkovo, no viete, už len ogrcať sa je dosť nepríjemné. Nie to ešte mať spojené so zubami. Ja sa pamätám u nás, keď sa to dialo, vieš, to tí chlapi v tej krčme vždycky taký, Ježiši Maria, čo to je, ak ja prídem domov a tak sa toto. Vždy pre nich tí chlapi mali takú jednu proste radu, že vyťahni si, vtedy to bola, že 100 koruna, daj si ju tu, no a keď prídeš, tak povedz žene, že to ťa niekto iný ogrcal a že hneď ti dal aj 100 eur, alebo 100 korún, aby si išiel si to dať vyčistiť do čistiarne, alebo tak. Len potom sa stávali také veci, že chlap prišiel domov, samozrejme, hneď vysvetľoval, tu mi dal chlapík, oni peniaze, aby som si tu, no ale to je 200 korún, no lebo sa mi do nich aj vysral. V električke strašne dávno, ešte nejaké 70. roky, alebo ešte skôr, na škole som bol. Existovali električky? Áno, áno, boli. No. A nad ránom som sa vracal teda z pracovných stretnutí po bratislavských baroch. A viditeľne tam bol jeden pán, ktorý mal problémy udržať šablu. Skrátka, aby som to zjednodušil. Nie? Už tak nadul a vždy to tak, ako si vrátil späť a tak bojoval dopredu, dozadu, ani z voza, ani na voz. A nakoniec už nebolo vyhnutia, ale použil rukáv, čo bolo teda decentné rukáv. A tú ruku držal už potom takto. Ja som ho sledoval. To vyzeralo, že hlasuje. Ale stále to pokračovalo. Tak použil druhý rukáv. A keď vystupoval, to vyzerá, že sa vzdal. Zadí kráčaj to. No tak dá sa aj takto decenne, vieš? Pri tejto téme by som veľmi si chcela zaspomínať na nášho kamaráta dobrého, ktorý už tu s nami nie je, na Stana Radiča. On mal takú, ty určite poznáš aj ty asi, Milan, historku, ale presne je to na túto tému. Často ju hovoril, že išiel teda taký riadne napitý chlapík, vystúpil z autobusu a prišlo proste obsah žalúdka, vyložil pekne na chodník. A zrazu už, keď tak nad tým stála pozerá, tak samozrejme, ako to robil, tak mu z vrecka vypadla minca do toho diela dolu a on ako tak sa na to potom pozeral, tak povedal, a toto som kedy zožral. Pozdravujeme Stano.